Volám sa Albert Kováč, pochádzam z Levíc, ale detstvo som prežil do 12 rokov v malej obci Šárovce, kde je dosť veľká početná rómska komunita. Do základnej školy som chodil do Želiezoviec, následne potom som chodil do Želiezoviec aj do gymnázia. Pochádzam z hudobníckej rodiny, aj z maminy, aj z otcovej strany, kde boli všetci v podstate hudobníci, od prastarých rodičov. Jedine zo mňa nechceli mať rodičia hudobníka, povedali, že už hudobníkov je dosť, že treba, aby niekto bol aj vyštudovaný. A fakticky od začiatku som bol od útleho detstva vedený k tomu, že ja budem musieť študovať. V podstate už ako 5-ročný som vedel písať, čítať, počítať. Do školy som fakticky išiel už ako pripravený. A následne potom do základnej školy som chodil do matematickej triedy, do výberovej. A to v podstate potom už sa viezlo a išlo tak spontánne k tomu, že som išiel do gymnázia. A z gymnázia potom samozrejme na vysokú školu. V rodine mám ešte sestru, mladšiu o 4 roky. Tá tiež má vysokú školu, ale nerobí v tejto branži ako ja. Fakticky od vysokej školy sa aktívne venujem rómskej problematike. Najprv ako študent a neskôr potom po skončení vysokej školy ako aj najprv ako mediátor a potom už fakticky túto 9. rok som na úrade splnomocnenca vlády ako konzultant. Viac som sa pohyboval v kruhu nerómskych detí, čo je paradox, pretože, ako som povedal, Šárovce je známa obec tým, že tam je veľká rómska komunita, ale tým, že som chodil do tej výberovej školy a do gymnázia, kde som bol jediný Róm, tak viac som sa pohyboval medzi nerómskymi deťmi a žiakmi a rovesníkmi ako medzi Rómami. To boli dva svety. Jeden svet bol taký rómsky, kde som bol vlastne doma v rodine, a potom bol ten svet nerómov, kde som bol jediný medzi nerómskymi študentami. Fakticky na jednej strane nikto mi nedával najavo, že som Róm alebo že som iný niečím. Vždy ma brali ako kamaráta. Nemal som zlú skúsenosť s spolužiakmi alebo s kamarátmi. No ale viac som sa odcudzil tým rómskym kamarátom z úplného detstva. Čo je zaujímavé, moja materinská reč je maďarčina. Ja som do 6 rokov nevedel po slovensky nič. U nás sa hovorilo maďarsky, napriek tomu, že otec je Slovák. Ale vyrastal som u maminej strany a tam sa hovorilo iba po maďarsky. Ani po rómsky sa nehovorilo, čo fakticky potom na vysokej škole mi vytýkali rómski spolužiaci z východu Slovenska, že aký si ty Róm. Oni najprv ani nevedeli, že som Róm, takto. Mysleli, že nejaký Maďar. A to sa mi dosť často stávalo, že ma nevnímali ako Róma, kým som to nepovedal. Takže oni ma mali za Maďara a potom, keď som povedal, že som Róm, takže čo si ty za Róma, keď nevieš po rómsky? No, u nás sa nehovorilo, lebo maďarská komunita nehovorí veľmi po rómsky. Tam oni používajú maďarčinu. Takže do 6 rokov som nevedel po slovensky skoro nič. Ale napriek tomu v prvej triede som mal čisté jednotky. A v priebehu 2-3 rokov som fakticky hovoril plynule po slovensky. Nemal som už neskôr problémy, ale rómsky neviem. Hovoriť neviem, rozumiem. Ale mám s tým problém. Hovorím anglicky, hovorím nemecky, plynule, ale rómsky neviem, bohužiaľ. Na vysokú školu som chodil do Nitry, na Univerzitu Konštantína Filozofa.
A najprv to bola pedagogická fakulta, neskôr sa to premenovalo na Fakultu sociálnych vied, katedry rómskej kultúry, na odbor sociálna práca. Pôvodne som sa tam nepripravoval. Tým, že ja som chodil na gymnázium a to bolo viac orientované technicky na chémiu, tak som sa pripravoval na chémiu a biológiu. Len tam jednoducho bol taký nával, že som mal minimálnu šancu uspieť. Takže začal som najprv ale na 1,4, to znamená na pedagogickej fakulte prvý stupeň základnej školy, kde po 2 rokoch som prestúpil na sociálnu prácu. Sociálna osvetová práca to bola ešte vtedy. Ale pedagogické minimum som si dokončil, takže mohol by som teoreticky aj učiť. Vysoká škola, to sú najkrajšie roky, podľa mňa. Takže tam som získal strašne veľa skúseností. Ja tým, že som sa nepohyboval veľmi medzi Rómami, tak prvý kontakt viac menej s problematikou a s otázkou som sa stretol na vysokej škole. Ale hneď ma to chytilo, pretože zaujímali ma tieto veci a prišli prvé skúsenosti, prvé výskumy, spolupráca s Čechmi, lebo Češi vtedy veľmi pôsobili na východnom Slovensku. A fakticky po vysokej škole som už bol celkom dobre pripravený aj na prácu v teréne. Lebo my sme cez prázdniny chodili aj do osád a aktívne sme sa zaujímali o problematiku na rozdiel od iných študentov. Takže to bol veľmi silný ročník, kde ja som chodil. Tam fakticky všetci sa uchytili v tejto branži, ak sa to tak dá nazvať. Spolužiaci Roman Štočák, Lídka Gabčová, z nižších ročníkov Lídka Bariová, Barbora Kahátová. To sú dnes ľudia, ktorí fakticky aktívne robia v tejto problematike a už roky sa pohybujú fakticky aj v teréne. A to bol silný ročník. To bol prvý ročník magisterského štúdia. Po vysokej škole som krátko pôsobil ešte v detskom domove. To bolo vlastne moje prvé zamestnanie v Bernolákove. Ale tam som nebol dlho a dostal som ponuku pri projekte FÁRE, zriaďovanie komunitných centier, kde fakticky na Zelenej lúke sme v obci Čelovce, to je v okrese Veľký Krtíš, postavili komunitné centrum, ktoré dodnes pôsobí, funguje. Ozaj na Zelenej lúke, tam nebolo nič. My sme spolu s tými Rómami, tam je aj osada, postavili komunitné centrum. Vtedy tam bola pani starostka veľmi aktívna a také trio, starostka, ja a Rómovia, komunita, sa nám podarilo postaviť komunitné centrum s plným vybavením, ktoré dodnes tam je, tam sa nestratil ani klinec, sa dá povedať. Fungujú tam terénni sociálni pracovníci a vyvíjali sme aktivity v prospech tých Rómov. Čo ma potešilo, nedávno fakticky ja už tam nepôsobím, to bolo v rokoch 2003 a 2004. 2 roky sme tam pracovali aj s takými mojimi asistentmi zo skupiny Rómov v Čelovciach. A čo ma potešilo, po 9 rokoch som išiel do vedľajšej obce, do Hrušova. A ma zastavil, vonku som bol, čakal som už ani neviem na čo, a ma zastavil jeden Róm, aj tam je osada, že on ma pozná. Že ty si ten, ktorý bol v Čelovciach, ktorý si vybudoval komunitné centrum. Hovorím, to som ja. Že hej, no že takých ľudí by sme potrebovali aj tu. Tak to človeka poteší po 9 rokoch, keď vám niekto, ešte cudzí, ktorého nepoznáte, povie a zastaví vás, tak to je úspech. Škoda, že to bol 2-ročný projekt.
financovaný vlastne z úradu vlády cez projekt FARE, lebo tam sa dokázalo vlastne z ničoho urobiť niečo a dodnes fakticky na tom všetci žijú z toho, čo sa vtedy urobilo a tá komunita sa posunula, takže ja som rád, že sa aj tam podarilo niečo robiť a od roku 2004 pôsobím vlastne v tejto regionálnej kancelárii. Viac menej vždy som mal na starosti konzultovanie projektov, ale ktokoľvek príde do kancelária a keď viem pomôcť, tak pomôžem. Čo je výhodou, viem maďarsky, na rozdiel od kolegov, takže není tam problém s jazykom. Vysoká škola, to je nevyhnutný základ k tomu, aby som sa tu vôbec ocitol, alebo neskôr pôsobil. Ak by som nemal vysokú školu, tak nebol by som tu a Boh vie, čo by som robil. Takže to je... A s vysokou školou to je tak, to je samoštúdium. Ten, kto chce, tak je aktívny a robí aj naviac, ako je nevyhnutné, čo bol aj môj prípad, aj mojich blízkych priateľov. Chvála Bohu, priateľov si vyberať môžete. Takže vždy som sa obklopil tými správnymi ľuďmi, prirodzene, nie násilne. A to je nevyhnutný základ, bez ktorého sa ďalej neviete pohnúť. Takže základ, teda vysoká škola, ale ono to musí začať už podľa mňa na strednej škole. Pokiaľ ten študent na strednej škole zlyháva, alebo nejak mu to nevonia, ako sa hovorí, tak nie je tam vysoký predpoklad, že mu to pôjde na vysokej škole. Veru, ja som bol na gymnáziu a nebol som zlý študent, ale ten prvý rok na vysokej škole som mal problémy s adaptáciou, lebo to je niečo úplne iné. Tam vás nekontrolujú, máte voľný pohyb a príde potom skúškové obdobie a hneď na prvej skúške som vyletel. To bolo z pedagogiky, na to nezabudnem nikdy. Ako som bol znosený, učil som sa, ale jednoducho nestačilo to, takže som musel sa trošička preorientovať, ale raz, dva, to je vec vôle viac menej a potom aj skúsenosti. A tá vysoká škola je nevyhnutná. Bez vysokej školy si neviem predstaviť ďalšie fungovanie. Moje prvé pôsobenie teda bolo v Bernolákove, ale to bolo krátke. Ale aj to by som hodnotil ako celkom úspešné, lebo deti ma mali radi. S deťmi doteraz robím ináč, okrem tohto, že som tuto. Tak vždy som si našiel čas na to, aby som chodil posledné 4 roky do Rimavskej Seči, kde to je cez jeden projekt mentorský, kde ako ja ako mentor vediem tie deti a okrem toho, že sa vzdelávajú o rómskej histórii, o Rómoch, o kultúre, o tradíciách, tak ešte aj vyvíjajú tie svoje nejaké zručnosti, ktoré majú, ak sú talentované, alebo aj komunikačné zručnosti. Takže toto okrem svojej práce robím v Rimavskej Seči. 1 rok som to robil aj v Mučíne a vždy som bol viac menej aktívny v tomto smere, pretože to považujem za potrebné. Aby tí, ktorí sú na vyššej úrovni, aby odovzdávali svoje skúsenosti tým a odhaľovali talenty, pretože to je veľká škoda, keď je nejaký talent a rómsky talent a je nevyužitý, pretože nemá vytvorené podmienky. A teraz posledné 4 roky vyslovene mám na starosti konzultácií projektov. Projektov, ktoré sa týkajú čerpania finančných prostriedkov zo štrukturálnych fondov v rámci schválených lokálnych stratégií komplexného prístupu. Mám na starosti 32 obcí, ktoré, keď vyjde výzva, tak si môžu podať projekt. Takže konzultujem tieto projekty a starám sa o to, aby po formálnej a obsahovej stránke to bolo v súlade s tou výzvou. Aby sa nestalo, že kvôli nejakej maličkosti by to vypadlo, aj keď častokrát neviem zaručiť to, že jednoducho ten projekt bude v 100% stave, lebo tá konzultácia jednak nie je povinná a potom tým, že ja tie projekty nepíšem a
nemôžem do toho aktívne zasiahnuť, lebo by to bol konflikt záujmov, tak vyslovene je to len poradenstvo, tak nemôžem zagarantovať, že to bude ozaj tak, ale ak je tá spolupráca dobrá, že ozaj ten starosta má eminentný záujem, aby ten projekt bol v poriadku a je tam častá konzultácia, pravidelná, tak ako má byť, tak je viac než pravdepodobné, že ten projekt bude dobrý. A následne ide do hodnotenia, kde potom hodnotiaca komisia zváži, či ten projekt schváli alebo nie. Takže toto je moja robota. Ale okrem toho hovorím, keď prídu, alebo keď kolegyne sú vonku a príde niekto s nejakou žiadosťou alebo potrebuje niečo vyriešiť, tak som ochotný a nevyhýbam sa tomu, aby som nepomohol. U mňa v rodine sú viac menej aj rodičia, aj príbuzenstvo sú v bielej pleti. Nevyzerajú veľmi ako Rómovia, aj modrookí sú, aj svetlovlasí. Tak, a to bolo už dosť dávno, to som ešte bol. To bolo tesne po prevrate, po 89. Strýko zháňal robotu pre svojho syna. Len zhodou okolností jeho syn, kučeravý, čiernovlasý, tmavý, a on ako strýko, modrooký, svetlý, stretol kamaráta dobrého a on bol starostom, neviem v akej dedine. Tak sa ho pýtal: Šanko, čo tu robíš, čo zháňa, že pre syna potrebujem robotu. Že pre syna robotu, no tak vieš čo, zastav sa u mňa, prídi a niečo vymyslíme. Tak on tam prišiel aj so synom, zastavil sa, ako bolo dohodnuté, len synovi povedal: vieš čo, sadni si tuto dole, počkaj ma tu, ja idem dnu, vybavíme veci a potom môžeme ísť. Išiel dnu, tak dlho sa bavili a chlapcovi nedalo, že teda dlho je vnútri, už mu bolo dlho. Tak zaklopal, otvoril dvere, nazrel dnu a starosta hovorí, že nemám robotu, že zbytočne chodíte. A strýko hovorí: čo robíte, však to je môj syn. Že toto je váš syn? Šanko, a vy ste cigáň? Že hej, ja som cigáň. Tak nehnevaj sa, my pre cigáňov robotu nemáme. Tak asi takto. A toto odzrkadľuje akože dosť často slovenskú realitu, že ako to je na Slovensku. Bolo obdobie, chvála Bohu, už teraz to není až tak, keď jednoducho Róm, keď bol veľmi tmavý, keď bol nebodaj neupravený, tak nemal žiadnu šancu si nájsť robotu. To bola vylúčená vec. To ja dobre viem, že také to bolo. Alebo vám poviem ďalší príklad. Môj otec robil. Vždy robil, lebo jednoducho nevedeli, že je Róm. Tak kolega mu hovorí: Albert, nechceš psa? Slovenský čuvač. Vieš, jak šteká na cigáňov? No tak čo mal robiť? Tak sme sa doma zabávali na tom, že ten pes by štekal od rána do rána. Lebo ten by v kuse štekal na nás. No ale... Alebo druhý kolega, to bol bývalý policajt, mu hovoril, nevedeli, že je Róm o otcovi. A nepovedal to, lebo na druhý deň by nerobil. Hovoril mu kolega, že bývalý policajt, alebo kuklač, alebo čo to bolo. Že keď zastavovali auta a už videli z diaľky, že to je žigulák alebo že je tmavý sedí, tak zastavili a dovtedy hľadali chybu, kým nenašli. Tam akože bez toho, aby pokuta bola, bez toho to nešlo. Takže vyslovene potom to išli, zastavili a pokuta, keď videli z diaľky. Tak, také to boli 90. roky. Ja som nemal, chvála Bohu. Mal som také skúsenosti, keď som bol praxovať na úrade práce ešte ako vysokoškolák. Tiež som nepovedal, že som Róm, veď na čo. A človek sa viac dozvie. A keď tam chodili Rómovia, otvárali okna, potom, že nedá vydržať s cigáňmi a toto.
človek nevie, ako má reagovať. Či mám povedať, že aj ja som Róm, alebo to má nechať tak. Ale potom ma to už prestalo baviť, takže som povedal, že aby si dávali predo mnou pozor, lebo aj ja som Róm. A nepáči sa mi, že takto hovoria. Takže človek si buď na to vybuduje imunitu, alebo rázne odmietne takéto jednanie. Takisto aj v živote sa riadím tým, že nedávam veľmi priestor na to, aby som bol pranierovaný, alebo aby si ma niekto ako negatívne bral do úst, ako sa hovorí. Takže ja osobne som nemal takéto skúsenosti. Ale na vysokej škole sa stalo to napríklad, to je ďalší príbeh s Romanom, s kolegom Eštočákom, s Lidkou Gabčovou, ešte jedna kolegyňa tam bola. Sme išli na diskotéku. A my s Romanom sme išli dopredu v Nitre. To bolo v Nitre. Ináč Nitra bola vtedy veľmi rasistická. Išli sme dopredu, nás pustili dnu, išli sme kľudne dnu a čakáme dievčatá, že prídu a nikde. Pol hodina prešla a nebol až taký veľký odstup medzi nami, že kde by mohli odísť. Tak nám to nedalo, ideme hore a hovorím, vy tu čo robíte pred dverami? No, že nás nechcú pustiť dnu. A pýtam sa toho SBS-kára, alebo čo to bol, však prečo nepúšťate, že Rómov nepúšťajú? No hovorím, ale však aj ja som Róm, aj tuto. Tak buďte radi, že ste vnútri. No asi tak. Ale takto osobne som nikdy nemal, alebo s rodinou, že by sme niekde boli. Ono to bolo tak, že častokrát pre nás to bolo, inak sme boli vnímaní. Poviem ďalší príklad. Keď sme chceli stavať dom, rodičia chceli stavať dom, tak povedali, a to už bolo za komunizmu ešte teda, však, alebo výpomoc sme chceli, ani nie stavať dom, no stavať sme chceli, ale potrebovali sme výpomoc. A nám povedali, že však vy nepotrebujete žiadnu výpomoc, veď vy už žijete ako bieli. Takže sa podporovalo lajdáctvo už aj vtedy, a tí, ktorí boli aktívni a snažili sa, tak tých nikdy nepodporovali. A teraz je to isté. Teraz je to isté. Tí, ktorí sa ozaj snažia a majú chuť ozaj zlepšiť ten svoj život, tak nedostávajú takú vážnosť a takú pomoc, ako tí, ktorí jednoducho sú pasívni. A toto išlo od fakt, akože toto neviem, či je slovenská nejaká zvláštnosť, ale toto sme my napríklad v rodine akože pociťovali, že nám dávali najavo, že vy už žiadnu pomoc nepotrebujete, lebo vy už žijete na úrovni nerómov, ale hovorili to bielých. Takže čo vy chcete? Tak všetko sme si museli sami akože vydobiť rodičia a nič sme nedostali zadarmo. Ozaj nikdy nič. Všetko to bolo odpracované a tvrdo, lebo rodičia boli robotníci. Pochádzam z robotníckej rodiny, z hudobníckej, všetci boli hudobníci, ale fakticky hudobník ako profesionál za komunizmu to nebolo. Okrem toho, že bol hudobník, musel aj riadne byť zamestnaný. Dennodenne vidím, ako tí Rómovia žijú, ako sa doslova pretlakajú životom a žijú z jedného dňa na druhý deň a tá situácia sa im nezlepšie, pokým tí ľudia nebudú pracovať stabilne a nemajú šancu jednoducho. Tie aktivity, ktoré tu my vyvíjame, to sú také doplnkové, to nerieši problematiku Rómov ako takých. My sa snažíme vytvárať, zlepšovať podmienky, ako vieme, cez starostov, cez mimovládne združenia, ale to je málo. Tu musí nastať nejaká systémová zmena. Ale komplexná systémová. To nie je o jednom zákone. To je komplex problémov, ktoré treba vyriešiť a ktoré sa dlho neriešili. A niekedy zlé sú podľa mňa aj zadefinované príčiny toho problému. Že jednoducho tá problematika je natoľko zložitá a regionálne natoľko odlišná, lebo
A vždy to všade hovorím, že vždy bola tendencia robiť plošne nejaké ako legislatívne zámery na všetkých Rómov. To nejde. Jednoducho tá situácia na východnom Slovensku je iná, to prostredie je iná, tá história toho, ako to celé vzniklo, je iná, ako to je tu na juhu, na Slovensku, tuto, na južnom a potom na západnom Slovensku. Ono zdánlivo sa to môže zdať, že áno, 4 kľúčové problémy sú bývanie, zdravotníctvo, nezamestnanosť a vzdelávanie, áno, ale korenie toho a to riešenie nemôže byť plošné podľa mňa. To musí byť na regionálnej úrovni, napríklad tu v Rimavskej Sobote. Toto bolo ešte začias Uhorska, Gemer a cez komunizmus. Toto bolo jeden z najvyspelejších regiónov. Tuto každý robil a zarábal a žili si tu ľudia dobre, lebo fungovalo poľnohospodárstvo. Teraz to padlo jednoducho a tu majú problémy nie len Rómovia, ale nerómovia, lebo tu roboty nie je, infraštruktúra nie je žiadna, investor sa sem nehrnie a jednoducho neexistuje alternatíva tomu poľnohospodárstvu, tomu sektoru, ktorý tu bol rozvinutý. Takže aj toto zasiahlo tých ľudí. A vysvetľujte niekomu potom, že je potrebné, aby sa vzdelával. A tu máme veľa vzdelaných Rómov, ktorí minimálne tú učňovku alebo tú strednú školu si dokončili. Jednoducho tých pracovných príležitostí je tak málo, že jednoducho robotu si nevedia nájsť. Potom sa vymyslia aktivačné práce, kde ten človek je nútený ísť, pretože ak má dostať to minimum, aby vôbec prežil, tak je nútený tam ísť a ostane tam už veky vekov. Lebo ono, keď sa zaviedli aktivačné práce, to mal byť prechod, lebo že Rómovia nemajú návyky, tak v priebehu pol roka ich zaučíme, získajú návyky a potom sa zaradia. Ale kde sa zariadia? Nikde. A už sú niektorí rokúce na aktivačných. Takže ten život je ťažký, fakt ako. A nevyzerá to tak, že by sa to mávnutím čarovného prútika zmenilo. Na druhej strane aj z časti sú aj Rómovia na vine. Treba to akože jednoznačne povedať. Netreba si zatvárať oči pred tým, pretože u jednej skupiny ešte, povedzme, to vzdelanie nie je taká priorita, ako by malo byť. Lebo, ako vám poviem, keď rodič, ktorý jednoducho, a už je generácia ľudí v mojom veku, ktorí nikdy nerobili. 15-20 rokov nevedia, čo je vstať, ísť do roboty, odpracovať si nejakých 8 hodín, prísť domov takže toto je obrovský problém, balvan, ktorý my tu valíme pred sebou a nevieme, čo s tým. A jednoducho rodič, ktorý nemá sám, vyšiel základnú školu, tak čo má ponúknuť tomu dieťaťu? Nemá toho veľmi čo ponúknuť. On nemá v sebe tiež to, že áno, ty sa musíš snažiť. U niekoho, u tých osvietených rodičov, fakt ako, tak áno, na vlastnej koži si prežili zle, že jednoducho žijú zle, tak chcú, aby to dieťa niečo dosiahlo v živote. Ale zase hovorím, máme tu strašne veľa vyštudovaných Rómov a nevedia si nájsť prácu. Takže tá situácia není dobrá. Ja som mal v 89. 12 rokov, 12 alebo 13. 12 rokov, takže ešte som to vnímal, to predchádzajúce obdobie ako dieťa. Ale videl som, človek nie je hlúpy, aj keď dieťa vidí to svoje okolie. A pre Rómov, pre jednoduchých ľudí, ten systém bol dobrý, pretože museli robili, dostali za svoju prácu odrobenú plat a žili. A okrem toho si mohli zobrať aj pôžičku a žili na celkom dobrej úrovni, keď to môžem porovnať s týmto. Takže pre Rómov to bolo dobre, pretože Rómovia neboli pripravení na občiansku spoločnosť. Bohužiaľ, neboli pripravení.
tie roky komunizmu, kedy sa vnímali Rómovia ako iba sociálna skupina, ktorých treba nejak zaradiť, asimilovať, to sa odrazilo negatívne v tom, že jednoducho neboli vôbec pripravení na občiansku spoločnosť, ktorá si vyžaduje nejakého aktívneho človeka, nejakého, teraz strašne sa táto spoločnosť je elitárska. Vytvárajú sa elity, presadzuje sa individualizmus, u človeka musíš byť najlepší, priemer sa nenosí, jednoducho na toto Rómovia nie sú pripravení. Nemajú. Ja to len z toho dôvodu hovorím, pretože tá mentalita Rómov je ako nastavená. Keď som bol žiak, študent, hrávali sme aktívne futbal. A Rómovia boli vždy lepší futbalisti, ako boli nerómovia. Len jednoducho prišiel ten vek 13-14 rokov a tá motivácia, kde ešte treba niečo navyše pridať, aj tú robotu, aj tú snahu a fakt treba mať sebavedomie a vytrvalosť, tak toto v nich nikdy nebolo. A tá mentalita takáto, to sa všetko prenáša aj sem do klasického života. Preto hovorím, že Rómovia neboli pripravení na občiansku spoločnosť. Všetko im bolo ponúknuté, museli, tie podmienky boli tak nastavené a odrazu po 89. prví odišli z roboty. Prví. To doslova do písmena. To si pamätám. V priebehu jedného roka, v 91. už Rómovia fakticky boli z každej fabriky prepúšťaní ako nadbytoční, napriek tomu, že tam odrobili rokúce. A ozaj ostali len tí hrstka ľudí, ktorí robili. No a čo ďalej? Nič. Sociálka. Naučili ich, táto spoločnosť naučila na vysoké dávky. No a zistili, že aj tak sa to dá. Viete, v tomto je najväčší problém. Dostali tie sociálne dávky a zistili, že aj tak sa dá žiť. A bohužiaľ, tá naša mentalita je taká, že z minima sa snažia vyžiť tí ľudia. Ozaj. Oni strašne sa vedia prispôsobiť tým nízkym nárokom. Nemajú také vysoké nároky ako iní. Vedia sa prispôsobiť. Ani inú šancu nemajú, to je pravda. Ale nemali od začiatku nejakú tú snahu, že keď dostávam tú dávku, nebyť odkázaný na dávku, ale vypracovať sa, keď ma tu prepustili, ísť na nejaký rekvalifikačný kurz a vyslovene ísť po tej robote. A toto išlo dosť dlho, teda s tými dávkami a neurobilo to dobrotu. Navyše hovorím, strašne veľa v našej komunite je nevzdelanosti a také by som povedal, ako keby si ani neuvedomovali tí ľudia, že aká toto je spoločnosť, čo všetko si vyžaduje, aké nároky okrem práv, aké povinnosti z toho vyplývajú. A toto je veľký problém. Navyše tu je aj rečová bariéra na južnom Slovensku. Veľmi slabo sa tu hovorí po slovensky. Idete na úrad, neviete po slovensky, nerozumiete, no čo vybavíte? Nič. Takže a veľká miera takej latentnej diskriminácie ešte všade. Všade narážate, teda tí Rómovia, lebo mi to hovoria, že inak sa jedná s nimi a inak sa jedná s ostatnými, aj keď zlepšuje sa to, už to není také zlé, ale ešte furt to pretrváva pri úradníkoch, všade, kde narazia. Takže veľa nevzdelanosti, bohužiaľ. Toto je obrovský problém. Naša rodina bola vážená hudobnícka rodina. Moji starí rodičia z maminej strany, to bol dedinský, ale veľmi, veľmi šikovný muzikant, ktorý hrával s rôznymi profesionálnymi hudobníkmi a z otcovej strany to bol kaviarenský hudobník dokonca. A dávno to bolo tak, mne to hovorili ešte starí Rómovia, že
dávno sa Rómovia, hudobníci brali. Tam ako nehudobník veľmi nemohol ísť do tej rodiny. Neviem, kvôli čomu to bolo tak. Zrejme chceli udržať asi z pokolenia na pokolenie predpoklad, že aj z toho bude hudobník. Dávno to bolo tak, že hudobníci sa navzájom akože brali. Takže u nás sa to nedalo poprieť, že nie som Róm, keď jednoducho ja som v tom vyrastal. Takže, ale zase na druhej strane nikdy som to nerobil, nikdy som zbytočne neupozorňoval na to, že som Róm, ako kde musíte mať preto nejaký cit alebo takt, že kde to treba povedať a kde to je úplne zbytočné hovoriť, kde to není na mieste, že ste Róm. Akože to... Ale vnútorne som s tým nemal problém. Možno ešte ako na základnej škole bolo sám Róm medzi nerómami. To je také blbé. To sú tie dva svety, ktoré som hovoril, že musíte sa prispôsobiť. To nejde tak, akože keď ste v skupine, kde sú iba nerómovia, tak musíte prevziať ich akože tie pravidlá, ktoré oni majú. To nejde. Ale zase na druhej strane Rómovia vás už tak neberú, pretože oni povedia, že to je ten, ktorý chce byť iný, ktorý je už pogádžovaný, už nechce byť akože náš. V skutočnosti to tak nebolo, ale zase nechcel som byť ani na úrovni tých našich Rómov, ktorí fakt akože nikam by to neviedlo. Takže človek sa musí niečoho vzdať, preto aby pokročil. Ale vnútorne ani nikdy som nemal pocit, že bojujem s tým, že som Róm. Horšie to, čo som videl, najhoršie je to u tých, čo sú miešaní, že majú jedného rodiča neróma a druhého majú Róma, lebo nevedia, kde sa majú zaradiť. Toto som videl aj u nás v rodine, také to je, že popierali v sebe to rómske, lebo jednak ani nevyzerali, ale bojovali s tým. No. Ja som s tým nebojoval a som hrdý na to, že som Róm. Hrám na hudobnom nástroji a mám strašne veľa kamarátov, hudobníkov. Svet hudobníkov nerozlišuje národnosti. Takže nehovoriac na tomto území, vždy Rómovia už v Uhorsku robili meno. Aj teraz v Maďarsku Rómovia robia meno v Maďarsku. V Slovensku takisto Rómovia robia meno. Nie za Rómov, ale za Slovensko. Takže tá hudba, tá kultúra je natoľko premiešaná, že nevidím ako priestor na to, aby sa to nejak oddelilo od slovenskej kultúry. Rómovia všade tam, kde sú, tak prevezmú kultúru toho väčšinového národa, trocha si to prispôsobia a potom to ponúknú v takej lepšej verzii, takej našej verzii a to sa tej väčšinovému obyvateľstvu páči. Takže preto sme tu, preto sme prežili, lebo ponúkli sme niečo navyše pre tých ostatných. A podľa mňa aj pre budúcnosť máme čo ponúknuť. Máme vynikajúcich hudobníkov, umelcov, ktorí reprezentujú ozaj našu krajinu, reprezentujú Maďarsko, všade vo svete a šíria tú kultúru. Úrad splnomocnenca vlády, prosím.